Všetkým ahojte a je druhá časť. Presprávačky. A teraz pustíme pesničku. Na Ferrari mu jede za tvary. A dalo lista. Lista. Nedarí. Dostan mi devráš na Ferrari. Mu jede za tvary. Na Ferrari. Tá pesnička sa volá FRR a ja to potom napíšem. A v komente? Áno, pozrite sa, áno, v komentároch, nie v komentároch. Ja neviem, kam to napíšem, ale napíšem to. Vidíte, ja som namalovaná, ona nie je namalovaná. Chceš, aby som ťa namalovala? Nie. Prečo? Tak v komente povedzte, či chcete, aby ona ma namalovala. A na som videu jej namalujem. Nie. Áno, prosím. Nie. Ale prečo? Lebo ja nemám rada, keď ja nebudem už... A ty nebudeš ako tvoja mamina sa namalovaná? Že takto. Nie. Dobre, ale... Budem hrať Roblox. Roblox je najlepšia hra. Keď chcete s nami hrať, napíšte v komentári a my napíšeme naše mená. A potom môžete s nami hrať. Dobre, a teraz ju nájdem tuto, že A, G, A, T, A, S, A, J, A, Č, I, K. Sicht. A tu som ja. Podrite sa, toto som ja, toto. Subscribe. Musíš byť na mňa subscribovaná. Hej! Poviem vám, že to srandu. Všetkým ahojte. Som namakupovaná. To je video vo videjku. More, ja kam idem. Dobre. Poďme sa pozrieť šorci. To sme robili včera. Áno. To sme včera robili. A ešte ja sa bojím sa spievať pred maminou. A toto bolo tiež. To bolo tiež dobré videjko. Ešte že. No score. No, to bolo o tom, že akoby, že vraj, že ja mám 6 rokov, ale nie, ja mám 13 a ona má 12. Už som mala narodky včera. Áno, ty máš 12. Bože, ty máš 12. No, takto. Počkaj, áno! Ale hovorí, nie. No, ale počkaj, toto čo? To bola dobrá pesnička, to čo? Being nice was my pastime, but I've been hurt for the last time. To bolo dobré videjko. Už Pusti nechcem. na tabula tam. Nie, ja nechcem na telku. Škoda, to fakt vychádza, kebyže? Aha, nie. Čo budeme robiť? Počkaj, poďme robiť gymnastiku. Okay. Bože, lebo ty si lenivá. My musíme dneska mať gymnastiku, ale... Áno. Stojka mostík. To je nejaké hlúpe. Bude tretia časť, ahojte.